Dobrý deň, vážení športoví priatelia, vítam vás na majstrovskom futbalovom zápase 7. ligy HUMMEL oblastného futbalového zo Trenčín, 5. kolo. Medzi mestami futbalovky Kľúčové a futbalovky Horná Súča. Oh,
chlapci, výborný výkon. Hej, klobúk dole. Tomu sa hovorí len klobúčik dole. Bojovný, bojovný, ale tomu sa hovorí poctivý futbal. Od prvého až po posledného dovolenáte lavičky. Všetci sú poctivý futbal.